Čaute, tak idem vymeniť batériu, respektíve urobiť taký zlepšovák na ENC krabičku, ktorá má už slabú batériu a neotvára mytnú bránu. Po rozobratí je tu vlastne vstávaná batéria, ja už som ju kedysi vymienial za druhú. Fungovalo to nejaké 2-3 roky. Ale batéria je už znovu slabšia, už má okolo 3 V. A keď má batéria okolo 3 V, už nemusí 100% reagovať na otvorenie mytnej brány. Smerám si batériu. Má 3,02. Čo už je pomerne málo na to, aby reagovala. Tak teraz, aby som nemusel znovu meniť batériu a bolo to také, že na určitú dobu, tak som sa rozhodol, že vlastne na obal pripevním takéto batériové púzdro na 2032 batériu 3 V. Tu som si pripravil dierku, kde vtiahnem kablík donútra a prepojím to paralelne s batériou, ktorá tam už je. Čiže pred mytnou bránou si len takto zapnem vypínačik s novou batériou vo vnútri a na tú chvíľu budem mať ako keby duplicitne napájaný to ENCčko. Takže sa mi nestane, že tam budem mať slabú batériu a batéria sa dá vymieňať. Tak idem sa pustiť do toho zapojenia. Takže mám to urobené. Tu som nalepil batériové púzdro na vrch a na kontakty vyvedené na plošnom spoji som priparikoval napájanie z tej batérie. Momentálne, keď si zmerám batériu, batéria má 3,029, ale po zapnutí vypínača sa mi tam objaví 3,15. Tá vybitá batéria trošku sťahuje tú nabitú, ale úplne to stačí na otvorenie tej brány. Za každým sa tam dá vymeniť nová batéria. Teraz to idem nejako kultivovane poskladať a mohlo by byť hotovo. Ešte ukážem. Tunák som staviacou tyčinkou prilepil kontakty, aby sa to nehýbalo. Keď sa to náhodou bude rozoberať, je to relatívne jemný káblik na malinkom kontakte. Nech sa to nevytrhne, nech to je pevnejšie, tak tu v tomto mieste je to prilepené. A teraz je to trošku také blbovzdorné. Už to len nejako takto zložím do seba. Možno. Malo by tomu brániť nič. Tak. Je to hotové. Takže ENC je hotové.